Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás pri sledovaní hlavného spravodajstva. Tak ako každý na začiatku nového roka bilancuje ten starý rok, tak aj my sme sa v našej televízii rozhodli, že sa ohliadneme za uplynulým rokom a trochu si zaspomíname na mestské akcie, kultúrne podujatia, rekonštrukcie, jednoducho na zaujímavosti z roku 2017. V dnešnej relácii sa tiež dozviete, ako vyzeralo novoročné posedenie, na ktorom sa predstavitelia humenskej samosprávy stretli s ľuďmi, ktorí s mestom úzko spolupracujú, vyvíjajú tu svoje podnikateľské aktivity alebo organizujú rôzne akcie pre našich občanov. Novoročný večierok zorganizovali tiež zamestnanci humenskej nemocnice, ktorá patrí do siete Svet zdravia. Na slávnosti uvítanie detí, ktorá sa koná pravidelne v Humenskom zámku, boli medzi nových občanov zapísané ďalšie detičky v uplynulú sobotu. V športe sa okrem iného dozviete konečné výsledky mestskej futsalovej ligy a v súťaži opäť niekoho z vás potešíme. Prajem vám príjemné sledovanie. Na začiatku každého roka zvykneme bilancovať dianie v našom meste počas uplynulých 12 mesiacov z pohľadu našej televízie. Zaujímavosti prvého polroka sme pre vás pripravili v dnešnej relácii. Počas uplynulého roka sa tak ako každý rok mnoho vecí v meste urobilo, opravilo, pribudlo či naopak ubudlo. V januári 2017 bolo viac ako 20 000 eur získaných zo zdrojov štátneho rozpočtu investovaných do rozšírenia kamerového systému na humenských sídliskách, ktoré neboli dovtedy pokryté. V úvode roka získalo mesto tiež finančné prostriedky na projekt Materská škola v osade Podskalka, vďaka ktorému budú vytvorené lepšie podmienky až pre 42 predškolákov. Celý uplynulý rok sa niesol v duchu oslav 700. výročia prvej písomnej zmienky o meste Humenné. A práve pri tejto príležitosti vytvoril chorvátsky umelec Zvonimír Vila logo nášho mesta, ktoré bolo verejnosti predstavené v Humenskom kaštieli. Jubilejný 50. ročník Vancovej lomničky súťaže v umeleckom prednese žien oslavili recitátorky z nášho regiónu spoločne v marci minulého roka. Tri najlepšie recitátorky úspešne reprezentovali naše mesto aj na celoslovenskom podujatí. V marci bola slávnostne uvedená do života kniha o známom spisovateľovi Ladislavovi Grossmanovi, humenskom rodákovi, ktorý naše mesto preslávil vďaka poviedke, ktorá sa stala predlohou známeho oscarového filmu Obchod na korze. Zároveň bola na budove pošty na reálnom mieste, kde kedysi sídlil legendárny obchod s galantériou, osadená pamätná tabuľa ako spomienka na Ladislava Grossmana, veľkú osobnosť z nášho mesta. Počas prvého polroka začali tiež práce druhej etapy rekonštrukcie na humenskom futbalovom štadióne, počas ktorej z areálu zmizli staré betonové časti a terén sa pripravoval na ďalšiu etapu, počas ktorej sa začali budovať nové prevádzkové budovy a tribúny. Finančné prostriedky, ktoré sa každoročne získajú z charitatívnych akcií, ako sú primátorský punč a reprezentačný ples mesta, pomohli v minulom roku štyrom sociálne slabším rodinám z nášho mesta. V apríli minulého roka zažili veľkolepú udalosť veriaci z nášho mesta. Biskup Jan Babiak slávnostne vyhlásil za prvého humenského vikára Martina Zlackého, ktorý sa ujal úradu v novozriadenom archieparchiálnom vikariáte v našom meste. V období platenia mestských daní a poplatkov prekvapila humenská samospráva občanov, ktorí si plnia svoje povinnosti milými benefitmi. Za zaplatené dane a poplatky si občania z úradu odniesli podľa svojho výberu kuchynské utierky alebo tašky na separovaný odpad. V minulom roku oslavovala krásne jubileum 60 rokov aj naša základná umelecká škola na Mierovej ulici. Oslavy vyvrcholili v máji veľkolepým koncertom v Dome kultúry, na ktorom sa zúčastnili nielen žiaci a učitelia školy, ale tiež rodičia, bývalí žiaci, priatelia školy a slávni absolventi, ktorí sa vďaka základom zo spomínanej školy uchytili aj ďaleko vo svete. V máji bol tiež slávnosti posvetený vynovený chrám reformovanej kresťanskej cirkvi, ktorý podstúpil rozsiahlú rekonštrukciu. Ešte pred letnou sezónou prešlo rozsiahlými opravami aj humenské kúpalisko. Vynovená bola nielen recepcia, toalety, sprchy, osvetlenie, ale aj vonkajšia časť areálu. V rámci investičných akcií pribudlo počas uplynulého roka na humenských sídliskách 10 nových autobusových zastávok. Na sídlisku 3 pokračovala tretia etapa úprav medzigarážových priestorov. Spevnenia plôch sa dočkali garáže oproti okresnému súdu.
Tesne pred prázdninami sa naše mesto už po 8 krát zapojilo do celoslovenského dobročinného projektu Na bicykli deťom, v rámci ktorého sa na Humenskom námestí zastavil cyklistický peletón, ktorý na svojej trase zbiera finančné prostriedky na pomoc detským onkologickým pacientom. Vo štvrtok 18. januára sa viac ako 150 hostí zúčastnilo premiérového novoročného stretnutia so zamestnávateľmi, zástupcami samosprávy a predstaviteľmi spoločenských a kultúrnych inštitúcií, ktoré zvolala primátorka mesta Jana Vaľová. Inšpiráciou k tomuto podujatiu bolo podobné stretnutie v Prešove, ktoré začiatkom roka pravidelne organizuje tamojšia primátorka Andrea Turčanová. Vinčujem ústam bosky a váške lúku na pristáti a vetri, čo sa z diaľky priženú, nech budú priaznivé na jar, v lete, v jeseni či v zime. Slávnostný večer otvorila poetickým prednesom Alenka Ždiňáková, žiačka z Humenskej základnej školy na Hrnčiarskej ulici. S hudobným programom vystúpili aj žiaci z umeleckej školy Múza a z folklórneho súboru Chemlón a Chemlóňáčik. Prítomných na slávnosti privítala primátorka Jana Vaľová, ktorá sa im zároveň poďakovala za celoročnú spoluprácu a taktiež zdôraznila, že aj vďaka tomu sa môže naše mesto pochváliť úspešným uplynulým rokom. Ja vždy hovorím, že čo je dobre, treba opozerať a možno aj vylepšiť. A už asi druhý rokom som bola v krajskom meste, čiže Prešov, kde vlastne samospráva usporiadáva presne takéto poďakovanie sponzorom, poďakovanie tým, ktorí sa podieľajú na tom, aby naše mesto bolo krajšie. Samozrejme, že v prvom rade chcem poďakovať všetkým zamestnancom mesta, vedeniu mesta, ale aj všetkým podnikateľom, hasičom, záchranárom, lekárom, všetkým službám, občianskym združeniam, pretože vytvárajú tú atmosféru v meste, robia niečo pre mesto. A tak sa mi tá myšlienka veľmi páčila a tak by som chcela takúto tradíciu, aby pokračovala aj v Humenom. Aby tí ľudia, ktorí pomáhajú mestu a vytvárajú jeho, takú by som povedala, dušu toho mesta, lebo budovy sú tvár, aby pokračovala ďalej, pretože sme im za to vďační a šíria aj dobré meno o meste Humenné. Tak verím, že to bude pokračovať a vidím, že ľudia sú spokojní, pretože sa stretnú, povedia si svoje názory, porozprávajú sa a my ich zase požiadame, aby mestu pomáhali, aby sme sa tam mali všetci lepšie. V príhovore sa primátorka zmienila tiež o vydarených minuloročných oslavách 700. výročia prvej písomnej zmienky o našom meste. Prítomným hosťom pripomenula aj výrazné ekonomické úspechy, ktoré mesto dosiahlo, klesajúcu nezamestnanosť či nerastúce dane a poplatky, ktoré sú jedny z najnižších na Slovensku. Primátorka v rámci príhovoru prezradila aj čerstvú novinku. Mesto Humenné totiž získalo pečať rozvoja obcí a miest, ktorú môže prikladať pri hodnotiacich protokoloch Európskej únie. Slúži ako doklad dobrej finančnej a majetkovej politiky vedenia mesta, ktoré vie dobre využívať financie a majetok mesta na trvalo udržateľný rozvoj. Aj vďaka tomu poskytuje Humenská samospráva miestnym podnikateľom priaznivé podmienky pre rozvoj ich obchodu v každom smere. Z mojej pozície, ako čo sa týka mesta do dnešného dňa, som nemal žiaden problém. Stále, keď som čosi potreboval, mi vyšlo v ústretí, keď sme rozbiehali nejakú prevádzku alebo firmu, čo boli, čo sa týka nejakých povolení, potvrdení, čo sa týka mesta, tak sme sa nestretli s nejakým vážnym problémom. Takže myslím si, že aj spolupráca je dobrá a myslím si, že aj do budúcna dúfam, že bude na takej dobrej úrovni ako doteraz. Keďže som začala ja podnikať už v roku 1990, čo vás strach povedať, tak sme sa vlastne museli naučiť, že treba si jeden druhému pomáhať. A keď všetky firmy v Humennom budú fungovať, tak každý z nich vlastne zarobí peniaze. A musím poďakovať, lebo aj toho roku sme dostali od mesta Humenného zákazky. Tešíme sa veľmi, lebo keď rozkvíta mesto, rozkvítame aj my podnikatelia. O zábavný program sa postarali pozvaní hostia, známa energická speváčka Eva Máziková a tiež dvojica superstaristov Marek Lacko a Tomáš Sučík. Do pamätnej knihy mesta bolo v sobotu 20. januára zapísaných niekoľko desiatok nových Humenčanov. Medzi občanov Humenného boli prijatí na milej slávnosti. Niekoľkokrát v roku naplnia obradnú sieň Humenského zámku deti vo veku len pár mesiacov. Býva dobrým zvykom, že najmenší Humenčania sú slávnostne uvedení medzi občanov mesta na podujatí, ktoré pre nich a ich rodičov starostlivo pripravujú členovia zboru pre občianske záležitosti mesta.
V sobotu 20. januára bolo prostredníctvom rodičov zapísaných do pamätnej knihy mesta takmer 40 detí. Drobcom a ich rodinným príslušníkom sa prihovoril poslanec mestského zastupiteľstva Pavol Lopanič. V živote sú mnohé významné, vzácne a šťastné chvíle, ale sotva nájdeme krajší symbol ľudského šťastia, ako nehou naplnené oči matky a otca pri pohľade na svoje malé dieťa. Dieťa, to je kvet, ktorý zdobí váš život, je oporou vás, ktorí ste mu život dali, a dobré dieťa, to bude radostná jeseň vášho života. Za všetkých rodičov prečítal jeden z nich pripravený sľub, v ktorom sa rodičia zaviazali, že zo svojich detí vychovajú čestných ľudí a hrdých Humenčanov. V slávnostnom uvítaní detí sa o 14. hodine objavili aj dvakrát dvojičky, čo nebýva obvykle. V pripravenom programe privítala detičky básňou Alenka Ždiňáková a zaspievali im malé speváčky zo súkromnej základnej umeleckej školy Múza. Poci, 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 V decembri tesne pred koncom minulého roka navštívili pugačevkári primátorku mesta Janu Vaľovú, aby jej zavinčovali a zaspievali vianočné koledy. Okrem koliet priniesli aj darček svojich starších spolužiakov, a to nádherný obraz, ktorý primátorke venovali. Začiatkom januára nového roka navštívila primátorka Jana Vaľová žiakov spomínanej školy, aby sa koledníkom, tak ako im ešte pred Vianocami slúbila, odmenila za ich milé verše. Adamovi Kulikovi, Timejke Kuzmovej, Viktorovi Gajdošovi a Katke Lopatovej priniesla darčeky, ktoré ich nesmierne potešili. Nemocnica Svet zdravia v Humennom má 10 nemocničných oddelení a 19 špecializovaných ambulancií. V piatok sa jej zamestnanci stretli v Mestskom kultúrnom stredisku na novoročnom večierku. Súčasťou novoročného posedenia vedenia nemocnice, lekárov, sestričiek, zdravotníckeho a ďalšieho personálu boli dve prezentácie. Jedna sa týkala najvýznamnejších udalostí a noviniek v sieti Svet zdravia všeobecne. Druhá bola zameraná na aktuality a zmeny v uplynulom roku v Humenskej nemocnici. Na novoročnom večierku privítal prítomných riaditeľ nemocnice Eugen Lešo. Medzi hostiami bola aj primátorka mesta Jana Vaľová, ktorá sa vo svojom príhovore poďakovala všetkým, ktorí sa o zdravie Humenčanov príkladne starajú. Rok 2017 pre Humenskú nemocnicu bol stabilným rokom, kde sme podali ten požadovaný výkon, ako bolo od nás požadované z toho ekonomického pohľadu. Investovali sme vo všetkých oblastiach, to znamená v IT, potom facility, to znamená budovy, zariadenia a samozrejme pokračoval nákup medicínskej techniky. Keďže Humenská nemocnica bola zaradená do siete akútnych nemocníc, môže na svoj rozvoj čerpať aj finančné prostriedky z európskych fondov. Predbežne by sme mali čerpať viac ako 3 milióny eur na rekonštrukciu. Zahrnuté sú v tom vyšetrovacie jednotky ako nové CT-čko, nový mamograf, nový rentgen, kompletná rekonštrukcia interného a neurologického oddelenia a vytvorenie spoločnej jízky. Čiže je toho naozaj dosť. Ale tento projekt presiahne rok 2018 a verím, že do roku 2020 sa nám to podarí zrealizovať. Súčasťou novoročného stretnutia bolo tiež ocenenie najlepších zamestnancov nemocnice v rámci súťaže Liga výnimočných. Do Ligy výnimočných sa za uplynulý rok dostali Mária Krajňáková v kategórii Najlepšia sestra, Anna Turcovská v kategórii Najlepší ostatný zdravotnícky pracovník, doktor Jaroslav Bindas v kategórii Najlepší lekár, doktor Erik Kireš v kategórii Talent roka 2017. Najlepším oddelením sa stalo oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny. V úvode nového roka schválila vláda Slovenskej republiky zo pár zmien týkajúcich sa tiež zdravotníctva. Konkrétne ide o poskytovanie pohotovostnej starostlivosti v jednotlivých mestách. Jednou zo schválených noviniek je nová pevná sieť urgentných príjmov, kde sa bude poskytovať ústavná pohotovostná starostlivosť prvého a druhého typu. Týka sa to 44 nemocníc, medzi nimi aj tá Humenská. Na urgenty prvého a druhého typu budú zdravotné poisťovne platiť mesačné paušály.
Rezort zdravotníctva si od toho sľubuje ich modernizáciu aj lepšie fungovanie. Pri zaraďovaní do siete sa rozhodovalo na základe presne určených kritérií. Výsledky záviseli od pôrodnosti, počtu chirurgických zákrokov za rok či vyťaženosti ústavnej pohotovostnej služby. V našom regióne bude nemocnica Andreja Leňa jediným urgentom prvého typu. Tento druh urgentu musí mať minimálne jednu samostatnú ambulanciu s lekárom, triediacim pracovníkom a ďalším zdravotníckym personálom. Dostupná pre pacientov bude 24 hodín denne, 7 dní v týždni. V grécko-katolíckom farskom chráme zosnutia pre svätej Bohorodičky v Humenom sa v nedeľu 21. januára pri príležitosti Svetového týždňa modlitieb za jednotu kresťanov konala ekumenická bohoslužba. Týždeň modlitieb za jednotu kresťanov si veriaci pripomínajú už viac ako 100 rokov. Jeho oficiálny dátum je od 18. do 25. januára. Modlitby v aktuálnom týždni boli venované kresťanom v Karibiku. Ekumenickej bohoslužby, ktorú spoločne slúžili predstavitelia grécko-katolíckej, rímsko-katolíckej, pravoslávnej, evanjelickej aj reformovanej cirkvi, sa zúčastnila aj primátorka mesta Jana Váľová. Neoddeliteľnou súčasťou ekumenických bohoslúžieb za jednotu kresťanov je používanie symbolov. Tohto roku to boli Biblia a reťaze. Biblia ako hlavný zdroj útechy a oslobodenia v rukách utláčaných národov Karibiku a reťaze ako symbol zotročenia, odľuštenia, rasizmu a moci hriechu, ktorý veriacich rozdeľuje. Cieľom celej ekumenickej bohoslúžby bolo vytvoriť jedno modliace sa spoločenstvo. Dni plné zábavy, hier a nových zážitkov prežili žiaci zo základnej školy Kudlovská počas 4 dní v zimnom tábore, ktorý sa pod vedením pedagógov uskutočnil v spomínanej škole po prvýkrát od utorka 2. do piatka 5. januára. Náplňou prvého dňa bolo rozdelenie do jednotlivých skupín, tvorba spoločného loga a aj filmové predstavenie Spievaj. Počas 2. a 3. dňa boli na programe prevažne pohybové aktivity, návšteva klziska či plavárne. Počas ďalších dní sa tiež tancovalo a súťažilo. Mladí táborníci sa zúčastnili návštevy hasičskej stanice, sklárni, ale aj múzea moderného umenia Andyho Warhola v Medzilaborciach. V centre voľného času Dúha v Humenom sa v útorok 16. januára uskutočnilo okresné kolo 28. ročníka olympiády v anglickom jazyku. Zúčastnilo sa jej 21 žiakov a žiačok základných škôl z Humenského a Medzilaboreckého okresu. Súťažiaci boli rozdelení do dvoch vekových kategórií. Kategóriu 1A tvorili žiačky a žiaci 4., 5., 6. a 7. ročníka. Kategóriu 1B 8. a 9. Predsedničkou poroty bola Jana Kubaliaková, ďalšími členkami Ľubica Taňkošová a Miroslava Činčárová. Olympiáda pozostávala z písomnej a ústnej časti. V písomnej časti bola u súťažiacich preverená slovná zásoba a gramatika. Museli zvládnuť počúvanie aj čítanie s porozumením. Na vypracovanie pripraveného testu mali 30 minút. V ústnej časti bol vedený voľný rozhovor a práca s obrázkom, pričom v tejto časti mali súťažiaci na prípravu 2 minúty. Úspešnými riešiteľmi sa stali žiaci a žiačky, ktorí spolu získali minimálne 42 bodov. Z 21 zúčastnených bolo 10 riešiteľov úspešných. Od čtvrtka 11. januára vystavuje v Art Café Verchovina mladá ukrajinská autorka z Užhorodu. Oleksandra Kaša Potrohoš je mladou výtvarníčkou, ktorá na výstave v Humenom prezentuje práce vzniknuté v priebehu posledných 2 rokov. V poslednej dobe venujem sa veľmi štýlu Art Brut a to je také umenie neprofesionálov. A preto sa snažím viac ísť takým emotívnejším spôsobom, čiže zavrieť tie také súžety a zavrieť tie také potrebné veci a otvoriť viac tú empatiu. Ako sama hovorí, snaží sa maľovať skôr farbou než formou. Dôležitý je pre ňu súlad susediacich farieb.
K jej obľúbeným spojeniam patrí kombinácia fialovej, červenej a tyrkysovej. O svojich obrazoch rada komunikuje s divákmi, zaujímajú spätná väzba. Jedenkrát som mala výstavu, ktorá sa volala Koľko tvári, že vlastne divák sa musel pozerať na tú tvorbu a sám sa rozhodovať, že čo on tam vidí a koľko tvári vlastne vidí. Tak tým pádom mňa veľmi zaujíma, čo vlastne divák vidí na tej tvorbe, keďže ona je taká viac surreálna a abstraktná. Na výstavu do nášho mesta priniesla Kaša obrazy, ktoré boli tvorené rôznymi štýlmi. Je mladou autorkou, svoje optimálne výtvarné vyjadrenie ešte stále hľadá. Prezentujem tak niekoľko tých svojich techník obľúbených, že rada pracujem aj akrylom, aj olejom. Niektoré práce sú aj gvašové, takže chcela by som, že by porovnali aj tie také tradičné, aj tie moje počítačové grafiky, lebo veľmi rada pracujem aj v grafických veciach. Výstava Kaši Potrohoš, ktorú pripravili členovia fotoklubu Karpatské obzory, bude v galérii Art Cafe Verchovina verejnosti prístupná do 15. februára. Vo štvrtok 1. februára o 16. hodine vás Vyhorlacké múzeum v Humennom pozýva na vernisáž výstavy s vyhodnotením regionálnej súťaže amatérskej fotografie H. Amfo Roberta Špilmana. Výstava potrvá do konca mesiaca február. Súčasťou podujatia bude tiež vernisáž fotografického projektu s názvom Čo nám ostalo. Na fotografiách bude prezentovaná tradičná architektúra v obciach okresu Humenné. V tejto chvíli sme sa dostali do záveru dnešného spravodajstva. Pripravená je ako obyčajne ešte naša pravidelná súťaž a športové spravodajstvo. Po skončení relácie odvysielame ešte besedu s primátorkou. Reprízovať ju budeme taktiež v sobotu 27. a v nedeľu 28. januára, vo štvrtok 1., v sobotu 3. a v nedeľu 4. februára, vždy rovnako po skončení relácie, ktorá má začiatok o 18. hodine. Vítajte pri súťaži. Minulý týždeň sme od vás chceli vedieť, ktorý ročník spoločenského podujatia Sviatý večer oslavili Rusíni v tomto roku. Ak ste pozorne sledovali reláciu, určite ste s odpoveďou nemali problém. V príspevku totiž predsedníčka rusínskej obrody v Humennom Eva Kuncová spomínala, že sa spoločne stretli na spomínanom podujatí už po 11. krát. Jeden z vás, ktorý ste nám takúto odpoveď poslali dnes, získa dve vstupenky na rozprávku Snehulienka na ľade. Predstavenie sa uskutoční 4. marca na Humenskom zimnom štadióne, kde vám družina na korčuliach z Moskvy ukáže svoje krasokorčuliarske majstrovstvo. Lístky si je možné zakúpiť cez Ticketportal. Tak, dnešným výherkyňom je Milada Ležinská, Sadova 11, Humenné. K výhre srdečne blahoželám, môžete si ju prevziať v redakcii našej televízie počas pracovných dní. A o rovnakú cenu budeme súťažiť aj tento týždeň. Tentokrát musíte ale hľadať odpoveď v športovom spravodajstve, pretože otázka sa týka futsalu. Napíšte nám mená mužstiev, ktoré sa stali víťazmi 16. ročníka Mestskej futsalovej ligy v jednotlivých ligách. Odpovede nám posielajte ako obyčajne na adresu sutas@hntv.sk alebo vhadzujte do poštovej skránky v Dome kultúry. Dovidenia pri športe.